Oslavy nového roka máme úspešne za sebou. Zisťovali sme, ako ich trávili hasiči a záchranári v nemocnici. 31.12. sme ošetrili konkrétne na urgentnom príjme 68 pacientov. 12 pacientov ďalších bolo ošetrených na červenom urgentnom príjme, to sú pacienti, ktorí majú podozrenie na COVID-19. Čo sa týka takých prípadov, ktoré sú spojené so Silvestrom, tak jednému mladíkovi vybuchla v ruke petarda a bol tu aj útok na inú osobu pod vplyvom alkoholu, čiže tieto dva prípady súviseli priamo so Silvestrom. Je to o mnoho menší počet ako po minulé roky. V súvislosti s vianočnými sviatkami sme nezaznamenali žiadny výjazd a cez vianočné sviatky a v súvislosti so oslavou Silvestra nového roku bol jeden požiar kontajneru, ktorý bol na Silvestra o 18. hodine. A to bolo všetko, čiže aj si čumali kľudného Silvestra a takisto aj Nový rok. Pevne veríme, že v pokojnom duchu sa niesli aj vaše oslavy. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.